Čaute, dnes budeme zisťovať, ako žiaci a učitelia si predstavujú ich ideálny svet. Náš ideálny svet je bez školy. Aký je tvoj vysnívaný svet a kto by v ňom bol? No, môj vysnívaný svet je Mars a chcem, aby tam som bol ja, sestra, mama a otec. Ďakujem. Aký je tvoj vysnívaný svet a kto by v ňom bol? Môj vysnívaný svet bol taký, že fantastický, veci, proste, áno, to je západné, nedávajú zmysel a proste, také, že je magické čarovné. Aký je tvoj vysnívaný svet a kto by v ňom bol? Môj vysnívaný svet je, že tam mám rodinu a mám hociaké superschopnosti, ktoré chcem mať. Aký je váš vysnívaný svet a kto by v ňom bol? No, môj vysnívaný svet je moja rodina a moja záhrada. To znamená, že v mojom vysnívanom svete by boli tí moji najbližší, s nimi moji priatelia a hlavne všetci obyvateľia mojej záhrady. Ja, moje zvieratka. Ďakujem. Aký je tvoj vysnívaný svet a kto by v ňom bol? Vysnívaný svet je vesmírny, každý by tam hral hokej a bol by tam každý. Ďakujem.